robiť stand-up. Oveľa lepšie ako tu. Ježiš. Ja si hovorím, že OK, ja som si tu dohodol nejaký honorár a nakoniec z toho uvidím 15%, hej, takže dobre, 1500 eur tiež nie je zlé. Ja robím v rádiu. Na mňa... Áno, Fan rádio máme, dám všetky 4 pesničky, čo hráme, dám vám na USB. A jak moja mama vravela, cesnak a cibula môžu pokaziť iba jahodovú tortu. Pozrieť, kto to je. Tomáš Kopecký. Ja neviem, možno je to niekto z vás, kto videl obidva jeho góly, čo dal poslednú sezónu v NHL. Poznám, ja som minule zistil, že je kurňa veľký rozdiel pozerať porno v HD a v MHD. Dokonca alebo Full HD alebo Full MHD. Hej, tie hokejky to mali meniť za Vakule, hej. Stráka 44, hej. Jágr ten koľko má, 43. Nedveď chce hrať, to som chcel, že on už super. On sťažoval ten známy, že jeho otec sa naposledy s ním hral, ešte keď bol v jeho semenníkoch. Ja som mal 6 rokov a môj otec povedal, že ako idem kúpiť cigarety a už sa proste že nevrátim. A to bol najhorší deň v mojom živote, lebo ja som celý deň potom nemal čo fajčiť. Hej. Tak sme začali tak zľahka. Dal som 15 minút na bežiacom páse, 20 minút na orbitreku, 20 minút na bicykli, 15 minút v sanitke, 2 dní na Kramároch.